Starší mi hovorili, nemáš rohy, s rohatým sa nebucaj. Nedbal som na ich výstrahy, myslel som si, že som najsilnejší a najmúdrejší, že môžem zmeniť celý svet. Prišiel som o zdravie a o majetok. Musíš sa voči nemu postaviť s rozumom a trpezlivosťou. Zistil som to, už keď bolo neskoro. Chyby z mladosti poznačili moju starobu. Chybne strávený čas nedal sa vrátiť.